Jirku. Ale čo? Čo keby som si tu lahol na zem, že ma akože vykotilo? To nám teraz nepomôže. Na to si mal myslieť skôr. Tak už podopriem vás. Nie, ďakujem, ďakujem. Otec Boh už Svetlánka ma bude podopierať až do konca. No, taký som rád, že ste prišli na čas. No poďte, pán oče náš, maskierka je už pripravená. Maskierka? Aká maskierka? Sekundičku. Len prehodím pár slov s dôstojným pánom. Nevyzerá veľmi na umretie. Prosím? To by na divákov nezabralo, ale maskerky to vyriešia. Na trhu svetlým make-upom a koľko mu ešte zostáva? Koľko mu zostáva čoho? Kedy umrie, aby som potom vedel naplánovať to krútku, kde sa vyjadrí, zarmútená vdova a tak ďalej a tak ďalej. Vy budete za ňo slúžiť obšo. Prosím vás, neprivolávajte jeho smrť. My veríme, že sa tá operácia podarí, preto to robíme. Nemusíte sa báť. Čo skoro príde aj doktor Fisherman, ktorý potvrdí vaše podlomené zdravie. To sa nebude nutné. Ale samozrejme, že áno. Ľudia dnes ničomu neveria. Roztrhajú vás na sociálnych sieťach, že ste podvodní. Ale my sme už pobehali toľko lekárov. Jirku si od nich potrebuje oddych. Oddych. Milostivá pani, ja vám verím. Ale z toho potečú peniaze. A prosím, skúste si trochu poplakať. To vždy zaberie. Ja? Áno, ja. Áno, vy aj pani manželka. A keby to nešlo, máme umelé slzy. Ale... Našťastie nejdeme naživo. Ale... No poďte, poďte! Umelé slzy? Ja som si to predstavovala trochu inak. No vidíš, Ivanka, svet televízie je zjavne nevyspytateľný.